Dobre, dneska video One Piece TCG, ako sme spomínali, túto nedelu o 13:00 v Trnave v Questbare budeme mať turnaj, ideálny pre začiatočníkov. Prečo ideálny pre začiatočníkov? Pretože turnaj sa bude hrať len s týmito starter deckmi, čiže sa nemusíte báť, že niekto sem dojde so svojím profi balíčkom a vy si proste nezahráte, hej. Každý má rovnaké šance na výhru. Ako to teda funguje? Prídete, vstup je 15 €, za to dostanete jeden z týchto balíčkov, ktorý si môžete vybrať. K tomu dostanete, keďže ľudia majú rádi veci zadarmo, takýto super podložku dostanete zadarmo. K tomu dostanete ešte nejaké promopačky, čo sa dáva k tejto akcii. A keď ste moc dobrí, tak a vyhráte, tak máte šancu, tak vyhráte ešte ďalšie veci zadarmo. Pretože ľudia majú radi veci zadarmo. No, keby si mal hociaké otázky, ktorý balíček je pre teba ideálny, kľudne nás kontaktuj, my ti všetko vysvetlíme, nemáme problém. Ak si chceš zahrať, ale bojíš sa, že nevieš pravidlá, nevieš to hrať, ja zasa neviem hovoriť, takže nemá sa čoho báť, hej. Proste táto naučíme, hej, predsa len ľahšie sa naučíš pravidlá One Piece TCG, než ja sa naučím rozprávať. A pokiaľ váš a nejsi si istý, že ti nevyhovuje čas, tak budeme mať túto akciu ešte raz od 2 týždne. Pokiaľ nezabudneme, ale nemali by sme. Ale proste naozaj, pokiaľ si nalomený, že chceš to skúsiť, podľa mňa nemáš nad čím váhať a mal by si prísť si to vyskúšať. Spoločnosť nových ľudí, možno si nájdeš nové hobby a nájdeš ďalší spôsob, ako minať peniaze. Alebo zarábať, keď máš šťastie, závisí od pohľadu. Dobre, to je všetko, vidíme sa, čau.